Bolo 18 hodín. Dobrý večer vám želáme zo správ obecnej televízie. Pozrite sa s nami, čo priniesli uplynulé 2 týždne v Liptovskej Tepličke. Obec má svojho maskota. Ukážeme vám, ako vyzerá víťazný návrh. Zástupcovia organizácií a obce pripravili plán kultúrnych podujatí na rok 2013. V obci bude otvorený klub Tepličanov. Liptovská Teplička už má svojho maskota. Autorom víťazného návrhu je Jozef Kupčov. Od jesene do decembra prebiehala súťaž o návrh maskota Liptovskej Tepličky. Spomedzi návrhov bol napokon vybraný víťaz, ktorý spojil tradíciu pasenia oviec a teplický kroj. Maskot bude využívaný na propagačné účely. Okrem iného by mal pozývať verejnosť z okolitých obcí na naše podujatia, prítomný bude na našich podujatiach v obci a na futbalových zápasoch. Na výrobu maskota vyčlenila obec sumu 500 eur. Myšlienka vytvoriť pre starších ľudí klub dôchodcov sa pre veľký záujem verejnosti rozšíri na viacgeneračný klub Tepličanov. Stretávať sa v ňom môžu všetci, ktorí majú záujem spoločne tráviť čas pri tradičných prácach, spoločenských hrách alebo aj pri televízii. V novembri a decembri 2012 sa v priestoroch Novej hasičskej zbrojnice stretávali nadšenci ľudovej tvorby a remesiel. Postupne sa ich rady rozširovali. Keďže kúdelná izba bola len krátkodobým projektom, viacerí zúčastnení prejavili záujem aj o ďalšie stretávanie, napríklad formou klubu starších. Obec sa preto rozhodla nápad zrealizovať. Napokon však klub nebude určený len pre najstaršie generácie. Záujem stretávať sa a spoločne tráviť čas pri zaujímavých činnostiach prejavili aj mladšie ročníky. 24. januára tak bude prvý raz otvorený klub Tepličanov. Každú stredu o 17. hodine sa v Novej hasičskej zbrojnici môžu stretávať všetci tí, ktorí chcú voľný čas tráviť spoločne v príjemnej atmosfére. V klube Tepličanov bude k dispozícii televízia, venovať sa môžete ručným prácam, remeslám či spoločenským hrám. V priebehu roka budú zorganizované výlety na zaujímavé miesta. Obec sa v tomto roku chce venovať aj mladým. Vzniknúť by mala Rada mládeže, ktorá by v spolupráci s obcou organizovala podujatia, voľný čas a aktivity pre mladých. Niektoré podujatia, ktoré obec pripravovala každý rok, sa v roku 2013 neuskutočnia. Dôvodom je nízky záujem verejnosti. Naopak pribudnú nové, ktoré by mohli prilákať aj návštevníkov z iných obcí. Utorok 16. januára sa stretli zástupcovia všetkých organizácií pôsobiacich v obci, aby spoločne naplánovali podujatia na rok 2013. K novinkám medzi verejnými podujatiami patria verejné podujatia pre celé rodiny. Pribudnúť by mala aj detská hasičská súťaž. Z podujatí boli pre nezáujem vylúčené podujatia Deň matiek a Mesiac úcty k starším. Namiesto kultúrnych programov bude pri týchto príležitostiach pripravená spoločná akcia s tanečnou zábavou v 2. júnovú nedeľu. Január 2013. 27. januára kladenie vencov ku pamätníku padlým pri príležitosti výročia oslobodenia obce. Február 2013. 7. február ples dobrovoľného hasičského zboru. 8. február detský karneval a lampiónový sprievod obcov v maskách. 9. február folklórny ples. Marec 2013. Obecná knižnica Prečítajme si rozprávku každú stredu o 17. hodine. Netradičná sánkovačka. 17. marec vynášanie majmoreny, zachovávanie zvykov. 17. marec regionálna súťaž o najdlhší šúľanec a v rýchlosti jedenia šúľancov. Počas jarných prázdnin lyžiarska súťaž a hokejový turnaj. Aktivity Centra voľného času a rodičovskej rady základnej školy Maľujeme vajíčka. 21. marec okresná prehliadka prednesu poézie a prózy v nárečí Materinská moja reč. Apríl 2013. 1. apríl veľkonočná oblievačka Šmigorst v uliciach obce. Apríl 2013. Hromadný odber krvi, divadelné predstavenie Trampoty s láskou. Maj 2013. Turíce, sadenie májov, Šmigorst v uliciach obce. 3. maj, deň otvorených dverí v hasičskej zbrojnici pri príležitosti Sviatku svätého Floriána. 5. maj, kladenie vencov ku pamätníku padlým pri príležitosti víťazstva nad fašizmom a obnova kríža v Uhlárovej. Jún 2013. 2. jún, okresná hasičská súťaž detí Plameň.
9. jún – Deň s rodinou, spojenie Dňa matiek, Dňa detí, Dňa otcov do jedného podujatia. 23. jún – Odpustová slávnosť. 30. jún – Prechádzka naučným chodníkom, podujatie Slovenského Červeného kríža miestnej organizácie. K letným akciám medzi mesiacmi maj až júl sa zaradia aj podujatia Výstup v Tatrách a turnaje ulic. Júl 2013, 7. júl, 36. ročník Malého štrbského maratónu, turnaj tepličiek vo futbale, účasť v obci Tepličky, okres Spišská Nová Ves. 14. júl, súťaž hasičských družstiev o putovný pohár starostu obce Liptovská Teplička. 20. a 21. júl, Špekfest 2013. V júli bude pre vás pripravený aj žiacky futbalový turnaj. August 2013, 3. a 4. august, folklórne slávnosti pod Kráľovou hoľou, 18. ročník. 11. august, 14. ročník cyklomaratónu Dema Horal Alto. 29. august, kladenie vencov pri príležitosti Slovenského národného povstania. 31. august, výstup na Kráľovú hoľu pri príležitosti pripomienky Slovenského národného povstania. V auguste tiež prebehne súťaž zdravotne postihnutých Barlička. September 2013, 27. a 28. september, Dni ekologického poľnohospodárstva, Deň otvorených dverí na farme. Zároveň aj súťaž o netradičnú a gigantickú zeleninu a ovocie. Október 2013, 6. október, Deň svätého Huberta pod Kráľovou hoľou. November 2013, Kúdelná izba, 27. november, zdobenie vianočných perníkov organizuje Centrum voľného času a rodičovská rada pri základnej škole. December 2013, 6. december, Mikuláš v Liptovskej Tepličke, 24. december, Betlehemci, 24. december, popolnočné pastierské vítanie Krista. 25. december, Jasličková pobožnosť, 26. december, Živý Betlehem, 29. december, stolno-tenisový turnaj, 6. január 2014, chrámový koncert. Počas decembra 2013 pripraví pre svojich členov vianočnú besiedku aj Slovenský zväz zdravotne postihnutých. Kalendár podujatí nájdete na internetovej stránke obce i v obecných novinách, ktoré výjdu do konca mesiaca január. Obyvatelia ulic Koliesko, Kobyliarky, Uhlárová a Drevárska upozornili obecný úrad na voľne pobehajúce líšky. Objavujú sa v okolí rodinných domov najmä skoro ráno a v podvečerných hodinách. Na základe podnetov od občanov pristúpila obec k žiadostiam o povolenie na likvidáciu premnožených líšok. Nakoľko prišla kladná odpoveď, líšky by mali z ulic zmiznúť. Ďalším podobným problémom sú voľne pobehujúce psy. Počas tohto týždňa prebiehali rokovania medzi starostom a firmou, ktorá prevádzkuje odchyt psov. V najbližších dňoch by sa mali dohodnúť na frekvencii odchytov a sume za túto službu. 27. januára si obec pripomenie výročie svojho oslobodenia. Druhá svätá omša bude slúžená za všetkých padlých počas bojov v druhej svetovej vojne. Po omši si oslobodenie pripomenieme kladením vencov k pamätníku padlým a krátkym spomienkovým programom. A na veselšiu tému bude pripravené podujatie pre deti v piatok 8. februára. Karneval Centra voľného času a po ňom lampionový sprievod v maskách ulicami obce pripravuje Centrum voľného času a rodičovská rada základnej školy. V tejto chvíli zrejme poteším všetkých milovníkov zimného korčuľovania. Na multifunkčnom ihrisku v Uhlárovej prebiehajú práce na príprave ľadovej plochy. O otvorení klziska bude verejnosť informovaná obecným rozhlasom. Futbalisti telovýchovnej jednoty Tatran budú zatiaľ trénovať na ihrisku pri základnej škole. V budúcej relácii sa budeme venovať aj zberu odpadu. Službu pre obec prevádzkuje na objednávku firma Brandner. Kvôli zlej zjaznosti ciest sa však stáva, že niektoré úseky ulic zostávajú bez vysypanej kúcha nádoby. O riešení problému rokuje so spoločnosťou a hľadá riešenia starosta Slavomír Kopáč. O výsledkoch vás budeme informovať v budúcom vysielaní obecnej televízie. Na záver správ ešte pripomíname termín obecného zastupiteľstva. Uskutoční sa 14. februára. Zastupiteľstvo by malo schváliť rozpočet obce na rok 2013 a rozdelenie dotácií z rozpočtu obce. Prežite ešte pekný zvyšok nedele. Dovidenia.
Vítam vás, vážené poslankyne, poslanci, kontrolov, a ostatní na zasadnutí obecného zastupiteľstva v Liptovskej Tepličke, ktoré zakladá dnes v týchto priestoroch takú prievidku. Na začiatok ostatnými piati, čiže neuznašenia schopní, začneme organizačnými vecami, a to zapisovateľkou určujem pani Annu Malíkovú. Do návrhovej komisie navrhuje inžiniera Františka Bulavu a magistru Janu Smolárovú. Za overovateľov zápisnice poslancov Jana Draveckého a poslankyňu Adrianu Bulavu. Dávam o tomto návrhu hlasovať. Kto je za? Bulava, Smolárová Jana, Koreň, Dravecký. Ďakujem. Prejdeme k schváleniu programu dnešného zasadnutia zastupiteľstva, ktorý je následovný. Organizačné záležitosti, kontrola plnenia uznesení, interpelácia poslancov, správa o činnosti Komisie verejného poriadku, sociálnych vecí, kultúry, mládeže a športu a návrh plánu činnosti na rok 2013, správa o činnosti Komisie regionálneho rozvoja, služieb a životného prostredia a návrh plánu činnosti na rok 2013, správa o činnosti Komisie verejného záujmu a návrh plánu činnosti na rok 2013, schválenie kalendárneho plánu zasadnutia obecného zastupiteľstva na rok 2013, VZN o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady, VZN o určení výšky príspevku na činnosť školy a školského zariadenia, VZN o poskytovaní sociálnej pomoci obyvateľom obce, VZN o povinnosti vypracovať a aktualizovať povodnový plán za záchranných prác. Ďalej je tu bod stanovisko hlavného kontrola k návrhu rozpočtu na 2013, rozpočet obce na 2013. Bode rôzne, žiadosť o odkúpenie pozemku Mária Medovská svit. Interpelácia poslancov Smolárová Anna. Vysvetliť vodovod pre Romov pri Dolnej zástavke, kto bude platiť túto vodu, ktorá tečie non-stop, zástavke paušalisti, nespokojnosť občanov, ale aj mňa osobne s týmto riešením. Sťažnosť pani Pitoňákovej pre naberanie vody Rómami, nedá sa výjsť do dvora na cestu, dokedy potreboval tento stav. Takúto istú interpeláciu poslal aj pán poslanec Dravecký, ktoré sa týka vlastne vody alebo vodovodu, celkovej situácie na časti Kúpajka. Takže vlastne k tomu začiatku si treba povedať, že vlastne v roku 2011 v období niekedy október, november boli na obci riaditeľ Potazanskej vodárenskej a prevádzkej spoločnosti pán Tkach, ktorý má na starosti v podstate dodávku pitnej vody občanov, s tým, že vtedy prišiel s takou alternatívu, že odstavil Kúpajk z dôvodu neplatenia a aby v podstate Liptovská Teplička ako obec radila tú vodu, ktorú tam majú, respektíve začala vymáhať od nich nedoplatky, ktoré vznikli tým, že neplatili za vodu. Toto sme nejakým spôsobom oddialili. Navrhujeme tie riešenia aj opakovane znova výzvu každého, kto neplatí čas tým, že bude, pokiaľ nebude plnené tieto platby, pristúpia skutočne ku odstaveniu vody. V podstate tak aj spravili, i keď s tým sa dopadlo tak, že to bolo viackrát robené, nebolo to prvýkrát. Čiže ten rok 2011, alebo respektíve tento 2012 sme nejakým spôsobom ustáli. Asi pred mesiacom, tiež bolo to vlastne niekedy začiatkom novembra, opakovane prišli ku mňa, ale už to bol ďalší vlastne riaditeľ, alebo teda vedúci odborov, ktorý má na starosti distribúciu a Liptovskú Tepličku, s tým, že znova opakovali, je veľa neplatíčov, pričom dlh v lokalite Kúpajka predstavuje ku dnešnému dňu, pretože včera sme čítali s pánom riaditeľom Tkáčom 67 000 eur. Tiež opäť znova žiadali obec, aby sa zapojali do toho, aby sme vyberali poplatky, aby sme ich nejakým spôsobom donútili, aby tým poplatky boli uhrádzané. A s tým, že pristúpia k postaveniu vody, avšak hlavný dôvod uvádzali teraz nie je neplatížstvo, ale zlý technický stav vodovodu, ktorý je v lokalite Kúpajka. Vlastne k prvému postaveniu vody došlo asi pred mesiacom. Bolo to 4 dní, od pondelka do piatku. Piatok po obede bola spustená voda. Na obec prišlo oznámenie o tom, že vlastne vykonajú odstavku vody, keďže
troška už po skúsenostiach, ktoré som mal v predchádzajúceho obdobia či minulého roku, vedeli sme, kde sú asi naše povinnosti a aké sú povinnosti majiteľa vody, tak sme sa bránili tomuto. Aj v podstate to, že je to vlastne vzťah, ktorý je vzťah medzi dodávateľom a prijímateľom, vôbec v podstate nemá s tým žiadny právny stav, aby tam nejakým spôsobom vstupovala. Tak sme znova pristúpili k tomu, že áno, však keď prídu, je to ich problém. Problém obce vlastne vznikol vtedy, keď by došlo k porušeniu hygienických noriem, respektíve ak by došlo k nejakému ohrozeniu, či už epidémie, či už otáčka, alebo nejaké iné choroby, ktoré môžu vzhľadom k tomu, že nie je pitná alebo čistá voda v domácnosti vzniknúť. Takým indikátorom v podstate sú školské deti, ktoré v podstate na tých 5 dní, ako som komunikoval s riaditeľkou, nebolo badať, že by chodili špinavé alebo zanedbané. Došlo vlastne také nejakej dohode, že pustili po tých 5 dňoch, avšak znova došlo k tomu, že neplatilo sa tak, ako sa malo platiť a posledné 2 týždne asi taká situácia, že boli vyrozumenie o tom, že znova bude odstavená voda, každému jednému platičovi, keď tak mám povedať, alebo neplatičovi voda sa vysí s tým, že v období od 5. decembra bude odstavená voda a týka sa to vlastne aj tých majiteľov, alebo teda ľudí, ktorí majú vodomer a ktorí sú platiči. Tu by som skôr ešte povedal, že tých neplatičov netreba brať ako 100% neplatičov. V podstate tak odhadom, to ako by sa rozprával, asi 15% z tých je 100% neplatičov, ktorí neplatia vôbec. Avšak sú tam platiči, ktorí ale nestíhajú splácať tie splátky, ktoré sú im uštované na základe paušálu. Ten paušál, keby bol mysle zákona, tak je podstatne menší ako paušál, ktorý vzniká tým, že je dole vodomerná šachta, kde je vodomer a tým pádom, že jednak je zlý technický stav vody, vodovod, jednak to, že niektorí plýtvajú tú vodu, zvlášť počas iného obdobia, kedy ak im nezamrzla voda, tak ju púšťajú, automaticky im rozratajú celý výver, ktorý tam vlastne je na tom vodomere. Čiže platia sa po 20, po 30 eur, a v skutočnosti mali platiť 50, 60, teda 70 eur mesačne za vodu, napriek tomu, že niektorí majú len vodovod, kohúti v kuchyni. Čiže nemajú ani kúpeľnú, ani záchod, čo v podstate podstatne viac, väčší odber ako títo. Ja v podstate, keď došlo k tomu prvému zastaveniu a kvôli hygiene, tak som bol hneď za hlavným hygienikom v Poprade, kde som sa v podstate pýtal, že ako dlho, alebo aké sú kritériá, ktoré určia nejaký krízový režim, alebo je vlastne krízový stav, ktorý treba riešiť v rámci nás obce, tak v podstate ani sám riaditeľ alebo hlavný hygienik nevedel konkrétne povedať, že je to 4 dní, 10 dní, vzhľadom k tomu, že je to situácia, ktorá je podľa okolností, ako sa vlastne ako nastane. Ale v podstate my dvaja sme boli tí, ktorí iniciovali zase stretnutie s Podotranskou vodárenskou a prevádzkovou spoločnosťou, kde sa dohodli na to, že spustia ten piatok, čiže 4 dní to fungovalo. V súčasnosti už vieme, že je zabezpečený alternatívny zdroj pitnej vody, to je ten výtokový stojan. Otázka vlastne tu bola konkrétne, že kto bude platiť túto vodu. Túto vodu bude platiť obec. Dohoda bola 10 eur mesačne, čiže poplatok, ktorý je minimálny, ktorý sme urobili, a to len z dôvodu som súhlasil, že kvôli hygiene, kvôli ničomu inému. Pretože v podstate my vieme dobre, že voda je naša, on to ako aj tými, ktorí som komunikoval, tak to aktuálne vedia, aký je stav, čo sa týka vody. A v podstate tých 10 eur nám vedia vrátiť tým, že my vieme, ktoré veci treba vyspraviť, tak nám spravia oni na úplatku. Ale z nula je 10 eur. S tým, že voda tečie non-stop, keď som ich spýtal, či je to vôbec ekonomicky pre nich výhodné, keď je to non-stop, ktoré tečie, ale ja si myslím tiež, že tečie dosť veľa tej vody, tak povedali, že jednoznačne ku vzťahu alebo ku tej výške, ktoré sú neplatič, alebo koľko je ten dlh za mesiac, je to minimálne percento. Tento stav ale fakt nie je len tým, že neplatia, ale je to aj stav technický. A ďalší problém, ktorý je, tak všetci sa tvária, či už Podotranská vodárenská a prevádzková spoločnosť alebo Podotranská vodárenská spoločnosť, že vodovod, ktorý je na Kúfajke, nie je ich. A v podstate nikto nevie ani, či je. A z toho dôvodu oni sa postavili, že nemôžu ani rekonštruovať a ani distribuovať cez cudzie. Tak som im povedal, tak 30 rokov alebo koľko je vodovod tam postavený, ste si problém nemali. A
A v súčasnosti, keby len do jary si mi vrali, že prosím, vyjednalo sa aspoň do jary, nech tú zimu prejdeme a na jar môžeme niečo robiť, pretože stav je preto nejaký, keď je zima, keď je jar. Jednoznačne povedali, není to ich vodovod a z toho dôvodu nebudú rekonštruovať, alebo nemajú záujem na rekonštrukcii, alebo na dobudovaní niečo iného vodovodu, čo je skôr reálnejšie, aby sa niečo nové spravilo, ale po majetkových sporiadaných veciach, ktoré sa týka pozemkov. Čiže stav, ktorý je z toho dôvodu, že teraz, alebo takto je prezentované, vlastne taký papier píše, ako zlý technický stav vodovodu. A nemôžu zoopraviť. My v podstate sme hľadali u nás nejaké listiny, ktoré by potvrdili, že či je tento vodovod. Našli sme akurát rozhodnutie z roku 76, kde vlastne stavebník je Liptovská teplička, aj projekt je. Zaujímavé je to, že v tom projekte tam zahrnutá bolo aj postavené ulica Záhrady, vodovod k poľnohospodárskému družstvu a kufajka. Záhrady a družstvo sú majetku Potravinskej vojenskej spoločnosti, zaujímavé 150 metrov tam je vodovodu, kufajka, nie je nikoho. Takže je troška divné, dneska je Jano Koreň, myslím, že tiež on aj teraz je vlastne v archíve v Spišskej Sobote, kde sme niečo podľa našich vecí kde by to mohlo byť aspoň niečo spomenuté, že ako bolo majetkoprávne vysporiadanie s týmto vodovodom, takže uvidíme sami, že či bude vodovod. Ak bude vodovod náš, tak možno bude zaujímavá jedna vec, ak distribuovali nezákonne, prečo neplatí za tú časť, ktorú vlastne používali. Oni si to podľa toho všetko aj sami uvedomili a myslím, že aj majú teda jeden súdny spor, ktorý asi vyvrchol minulého týždňa s jedným občanom z Kufajky a tam asi vyzerá tak, že jeho právnik napadol práve túto časť, že distribuovali bez súhlasu niekoho, bez vlastníka vodovodu. A ten v podstate nevedel ani oni, ani my zatiaľ nevieme sa dokázať, či je vôbec vodovod nie. A je to ďalší priestor, keďže ak máte vy vodomer, tak máte nejakú zmluvu s vodármi, takto nazvime. Ešte ten vodomer, ktorý je dole daný, a ako som sa s nimi rozprával, nejak zmluvy ani nemajú. Oni v podstate veľmi ani nevedia konkrétne, od koho berú peniaze. Čiže sami majú ešte nejaký neporiadok a to potvrdili počas rokovaní. A radi by boli tiež, že keď my nejakým spôsobom vedeli zdokumentovať ten stav, ktorý tam je. Ale to je ďalší priestor, čo bude možno po tej právnej stránke sa riešiť. Čo sa týka nás ako obce, je to v podstate 500 obyvateľov Liptovskej tepličky, ktoré sú v tejto lokalite. Projekt na dobudovanie vodovodnej siete je z roku 2004. A vlastne jedna časť sa realizovala na ulicu Pilisko. Je to jeden istý projekt, že len je na dve časti alebo na 21 objekty rozdelený. Jedna časť je už zrealizovaná a druhá časť, ktorá sa týka Kufajky v dĺžke 253 metrov, je tam navrhnutá a v podstate je právoplatné stavebné povolenie k tomuto. Toto tu by skôr vyzeralo, čo sa týka investícií asi na našej strane. Ja som aj komunikoval s plnomocnencom vlády Rómskej komunity, pánom Polákom. Ten v súčasnosti nemá finančné prostriedky na to, aby nejakým spôsobom pomohol. Na budúci rok má niekedy v januári výzva na dobudovanie vodovodných sietí, netýka sa to Rómov síce, ale na dobudovanie vodovodných sietí. V podstate funguje to tým spôsobom, že keď v januári vyjde výzva nejakých 2-3 mesiace bude otvorená, potom sa zatvorí, vyčítajú žiadosti, bude nejaký určitý čas, ktorý budú mať na posúdenie žiadosti, či to formálnej stránke, alebo potom na schválenie, takže časovo tiež sa nedá povedať, kedy to bude reálne schválenie žiadosti, ktoré sú možno z nás čo týka obce, ale to nie je skôr priestor na ďalšie zasadnutie, ktoré budeme mať, povedia o tomto, že my musí realizovať na nejakým spôsobom aj zdroje na to, aby dobudovali svojím spôsobom tú vodovodnú sieť. Predbežné rokovania s Potravinskou vodáreneckou a prevádzkovou spoločnosťou stále treba zdôrazniť prevádzkovou spoločnosťou, pretože to je dcéra, matka je Potravinská vodárenecká spoločnosť. Prevádzková spoločnosť nemôže alebo nemá ktoré na financovanie investičných aktivít, čo týka budovania nových vodovodných sietí. Na tieto aktivity je vlastne Potravinská vodárenecká spoločnosť. A vlastne 20. decembra sa máme stretnúť v súvislosti aj s touto, ale aj s ďalšími otázkami, čo sa týka aj toho návrhu čističky odpadových vôd, ale aj vodovodu
na ulici Bory a na ulici tam ešte Bory, ešte jedné 4 veci, ktoré potrebujeme s nimi poriešiť. Čiže my sa musíme najskôr dohodnúť s Vodohospodárskou poštou, respektíve ich názor, akým spôsobom oni chcú realizovať alebo ako chcú riešiť tento ďalší stav. Viac alternatív bolo a najschodnejšia je taká, ako urobili elektrikári, v podstate je tam jeden elektromer, povedzme, napríklad sa na ňom traja, ale jeden platí. A ten jeden si vie upočírovať. Viem to z toho dôvodu, keďže aj my sami sme mali tie neplatičov, dohľadové splátky a keď som im to vysvetľoval, že elektriku si zaplatia, prečo zaplatia na skôr obci jeden mesiac a potom si platia elektriku, tak prečo bolo povedané niektorými, tak ja keď nezaplatím jemu, tak ma zabije, že sme zaplatiť 20 eur. Ty sa, ja uboží, a obci sa nebojíš, tak preto neplatíš. Takže v podstate aj takéto alternatíva je, že urobiť niekoľko vodomerných šárt a ten jeden by bol, ten, ktorý by garantoval možno ďalších 3-4. Čo v podstate aj po komunikácii s Romami sú prístupy k tomuto. To je toľko ku tej vode. Čo týka sťažnosti pani Pitoňákovej, to miesto bolo vybraté z dôvodu, že to už tam niekedy v minulosti, ja som si pamätal, že bolo, ale to bolo tiež dočasné riešenie, keď chodili po tú vodu. Aj z bezpečnostného hľadiska, že sa nechodí niekedy, že sa cesta, lebo inde výtokový stojan by nebolo možné, alebo nebolo by vhodné umiestniť, no k tomu, že už dosť veľa problémov je napríklad dole, jak je pani Čimariko, kde je ďalší bod napojenia, vlastne ten bod napojenia súvisí aj s tým projektom, lebo tam niekde bude aj možné napojiť ten nový vodovod v rámci projektu. Dneska som tam bol vlastne na tejto interpellácii a pozrieť, tak proste pani Pitoňáková na cestu z jazdu. Akurát toľko, že keď sa tam nazbiera viac ľudí, tak má možno problém, ale však ako vodi musí predvídať a tak ďalej. A to nie je, že tam má situáciu takú, že nevie tam vojsť. Je tam hlad, samozrejme, z ktorej sa vylia voda, je tam. To sa tam postupne prebežne, koľko sa dá, ale keď tam niekto raz vylej vodu, dá sa zase ďalej, tak to tam bude rásť. No a dokedy potom na tento stav, ja v súčasnosti fakt neviem povedať a nemyslím si, že reálne budeme hneď vedieť povedať 20. Myslím, že na budúci rok skôr budeme vedieť povedať, keď aj oni nejaké, no podľa stanoviska, keď zájme Potravinská vodárenská spoločnosť. Keď k tomu ešte nejaká otázka, by som potom postupne prekázal pán Dravecký. Aspoň ventil sa tam nedá, že to zastavujú, alebo... Z dôvodu, že by to zamrzlo, boli tomu tá voda pustená. A aspoň obmedzí, možno výtok. Ako? Výtok, možno Ja som hovoril, keď som, lebo včera som volal, ako som zabol podľa mňa ide ten výtok veľmi. On vravel, že to je akurát, a v podstate za ten paušal, ktorý vás vyplatil tých 10 eur, Čiže 10 eur za osobu, čo je? Na mesiac, 10 eur. Čiže či tam bude 100 kubíkov alebo 1000, v podstate je to jedno. Ale ja to beriem normálne, ja keď nezaplatím si na vodu, že ma odpôja, tak to je už... To je normálne, že oni pristupujú k tomuto, ako ja ich chápem, že prečo pristupujú. Keď využijú všetky možné prostriedky, čo sa týka výziev, dohodových splátky, splátkové systémy, všetko bolo, takže oni pristúpili k tomuto, to je jasné. Neviem, že nie je to taký neplačí ako neplatič. Lebo tí neplatíčov, ak 100% niekto neplatí, tak jednoznačne niečo riešil, že to je troška situácia iná, alebo taká zvláštna. Na tej vodomeru a tým, že je zlý technický stav, čo sa na jednej strane chcem povedať, že z časti, možno väčšie, menšie povedať, to zaprečení sami, keďže sa napájali doslova na čierno na vodom. A tým pádom, že niekto možno niečo spravil, došlo k tomuto, že niekde voda preteká, 100% preteká, pretože vieme, že sa na nejakých prameňoch vyššie, alebo voda aj pochýli celú fajku. Ale zaujímavé je to, že po tá časť, ktorá je teda tých 150 metrov, tá je v poriadku, po tej ceste, akože čo ide. Ale potom ďalej, tam to je sieť rodík. Tam ide o to, že keď neplatili, vtedy sa neprišli pochváliť na obec a ja neplatím, zadarmo berem vodu, ale keď nemám vodu na obec a starajte sa. Neprišli s tým, starajte sa. V podstate prišli traja, a to tí, ktorí platia, ktorí majú vodomer. Ja poviem, tí, ktorí vôbec neplatia, tak ani sa nepozrú. A tie šachty zase obec bude platiť všetko? Nie, tie šachty, to všetko nie. Šachty, to vodovod je jedna vec, čo sa hlavný tok a 3 pojky sú druhá. Doplácame na nich. Mi nepáči, že takto je poctivo platia, jeden neplatia, furt vôbec bude do nich pchať peniaze, to je také. Nemyslím si, že by sme my pchali vlastné peniaze. Jediné hľadajú zdroje na to, že by sa zdroje na inde.
No však samozrejme, to je vec na budúci rok. Pre všetci sú tam takí. Chcem opýtať, ten bytok potom tam má svoje takisto vodomer? Nie. Nie, to tak voda tečie a potečie. Ako vieme, ako vedia, že nedoplatili na to naši občania, že platili paušal 70 €. Teraz on povedal, respektíve si chcel vedieť, že nie je jasné, koľko vlastne neviem, že kubických vody pretečí. Nerozumiem, to sa to na občanov? Tým, čo paušálne platia. Ale tí, čo paušálne platia, ani sa vzťahuje vyhlášku, oni platia podľa vyhlášku, to nemá s tým nič absolútne spoločné. Ale oni platia podľa vyhlášky a tá vyhláška sa platia podľa vyhlášky. Minúty vody. Ale tí, čo občania v obci, ako že No, ide len, že Romovia neplatia podľa vyhlášky. A im tam vodu. Ak by platili podľa vyhlášky, tak by to vyšlo teraz lacnejšie. Doslova, bolo povedať, že prvé 2 roky, keď tu bol spustený vodomer, tak fungovali, všetko bolo super, aj sa platilo, aj v podstate odber vody bol relatívne dobrý. Potom niečo sa stalo a bolo roka 2, je 3 až 5 násobok väčší odber. A čo je možný posledný tým technickým stavom, pretože áno, aj Laďajsko, myslím si, aj vtedy boli také Laďaci, že púšťali tú vodu. Ale im povedali, im sa 10 €, oni symbolicky poplatili, lebo oni to nejakým spôsobom to vysvetlali, že nedá sa to, aby som riešil. A 10 € pre nás, ako papové ženy, a tých 10 € sa nám vráti tým, že nám budú robiť správku. A im je, ja som hovoril, že tá veľká voda ide. Nevadí, to je dobrá voda tak, že stačí. A my sa poviem, to nekvapkala voda a nebudú na to škodiť, načí tak. Života je nám nižia až poplatok, keď je dosť vody a dobrá voda, prečo nám platí tak veľa, keď v podstate sa merajú. No, to máš pravdu, ja som to hovoril na tomto, čo sa týka zniženia poplatkov pre obcie, ale komunikoval som tak sa tvárili, že to sú iné vzťahy, ktoré o tom rozhodujú. Nie. Takže vlastne niekedy bude taká situácia? V súčasnosti neviem povedať. 20. decembra Len zistíme stav, akým spôsobom sa postaví k tomu PVS. Ale keď to budem vedieť, že asi čo by sa dalo robiť, alebo čo sa môže robiť, lebo fakt neviem povedať, akým spôsobom oni postavia. Je tam takisto názor, ktorý vlastne majú ani, že prečo stávať niekomu, ktorý neplatí. To je jedna vec, druhá stránka veci, ale že v 21. storočí nejakým spôsobom obmedziť sa dá, ale prečo tí, ktorí chcú platiť a sú tam takí, ktorí chcú platiť, prečo tým budú nedať. Ale oni podľa mňa to rozumne robia, lebo mám da dať ako vodovod ťa, kde budú furt problémy, takisto by som to tam hovoril. Tak hlavná veta je hlavná veta. 4 rodiny, čo zaplatia. Nie, problém je ten, že tam sa ponapáli na čierno. No. A tým pádom vzniká taký problém, ktorý vznikal. Keby bol nový vodovod, za pár rokov by mali tú istú situáciu, tak oni radšej povedia, že to nie je ich, tam majú nejakú starosť. No ale to ešte, ale to je, čo sa týka vlastníctva vodovodu, ešte otázne to. Neviem povedať, čo ďalej. To by bol priestor na ďalšiu situáciu. Ak niekto však bude, aby som pokračoval, alebo poviem ďalej. Takže možno tiež sa mi nezdá správne dávať na jednu rovinu vodovod na ulici Bory, kde vlastne čakáme na tento vodovod a sme ochotní aj platiť, aj sme si zaplatili pozemky a kufajka. Lebo tak si povedal, že budú 4 body rokovania. No som spojil dokopy tie veci, keď už máme stretali, sme stretovali tých zrazy a keď naraz sa stretne, že sa všetko tam prejde. Nemá to vôbec súvisieť jedno s druhým, nemá nič, každý je samostatný. Tam nebude to, tam troška iné podmienky, čo sa týka borov. Tam skôr budeme chcieť, aby zabezpečili materiál, ostatné veci budeme robili sami, tam to bude to bude robiť aktivity sami. Že tak sa to zverejne tak, že tí neplatiči vlastne doplatia. Platiči doplatia, neplatiči. A my na to vždycky nemáme žiadny spôsob, ako donútiť tých neplatičov, aby platili. Nie sú paky, sú zákony. Nie sú paky, predpokladám, že keďže sa rozchýli po okresli Poprad, že Romovia majú na tepličke vodomer zadarmo, tak tu príde ďalšie možno 60 rodín z okolitých detí, lebo to znovu to neplatia. Prečo šíriš ďalšiu paniku, tak prečo je vám rovno 100 rodín? Dobre, dáme 100 rodín. Ale môže to byť tak. Môže mať Čo to môže tak? To je úplne niekde inde, že my. Vzťah, ktorý to odberme, vzťah vodárne Rómovia. Ja hovorím o obec, pohľadu povinnosti, ktoré mám my vo vzťahu občanov. A to je veľký rozdiel.
Čo sa týka neplatičov, sami vieme, aký problém sa neplatia, a u nás prejavuje, je legislatívny problém niekoho stiahnuť, keď má niektoré hmotné núdzi, alebo je na tých dávkach, nemôže nutne na to stiahnuť, na to minimum, čo mu má zo zákona. Toto je problém. To všetci vedia, že to zneužívajú, to je systém a s tým nerobíme nič. To je to. Takisto aj oni majú takistý problém. Len to, že oni majú tú páku, že zatvoria vodu a niekoho to možno kopne, že sa príbe. Ako nemám proti tomu nič. Nie som nejako založený, ale do budúcna neviem, ako predpokladám, že chodia tu ďalšie rodiny, lebo spustu rovov tu len nepoznám. Či sú na návštevách dlhodobo alebo krátkodobo. Vieme aspoň prihľadnúť na to, ak sa bude udeľovať občanovi obce, respektíve domovi, alebo neviem si tak neposkúpení. Trvalý pobyt. Môžete na to prihľadnúť? Na čo? Napríklad na tých neplatičov, či idú aspoň na tých neplatičov, keď napríklad príde niekto požiadať trvalý pobyt, príde predpokladom nejakej rodine, alebo sa prižení, že by sme vlastne ten trvalý pobyt neudelovali, keď jeho rodina má problém s platením vody. Z zákona sú dve možnosti, akým spôsobom môže získať občan trvalý pobyt. A to je, buď sa ožení, alebo má nehnuteľnosť. Ak sa ožení, musí majiteľ nehnuteľnosti dať súhlas. Avšak ten majiteľ nehnuteľnosti musí byť skutočným vlastníkom, to znamená, že mali z vlastníctva na dom a na pozemok. Ak dá súhlas, nemá byť dôvod a vôbec nemožno to nejakým spôsobom vymáhať, že, alebo podmieňovať to tým, že najskôr zaplatiť, alebo čas zaplatiť, nedá sa to, je to nezákonné. Ale zase, povieme si rovno, nie je tam veľa takých, ktorí majú vysporiadané veci. Takže ani veľa sa, myslím, len jednu neprihlásil za 2 roky. A podľa sčítania ľudu máme 30 občanov, ktorí sú na trvalom pobyte v Liptovskej Tepličke, ale sú mimo obce už niekoľko rokov a približne 30 občanov je tu, ktorí majú trvalé niekde inde, ale sa držia toho ľudu tu v Liptovskej Tepličke. Taký je stav. Ja som chcela spýtať, že sú dve možnosti. Keď sme majiteľia vodovodu my, takže my budeme vymáhať potom od tých udaní, že neoprávnene brali. To by sme mohli, napríklad to je práve, to riešiť, keď zistíme niečo. Dobre, a keď sú oni, takže potom nie je problém pre nás. Potom nie je náš problém, no. Takže uvidíme, že čo, aká situácia bude, v podstate to sa týka aj nás všetkých, tak keď bude aktuálne niečo. Lebo aj vodárne tiež tak pristupujú. Keď majú zisky, vtedy nepovedia obci, že to máme zisky, na čo dáme občanom, znižíme vodu. Ale majú problémy, teraz obec sa zimou. Asi neviem predstav, že tá tretina detí z tej počtu toho obyvateľstva chodí do školy medzi naše deti. Vieš, koľko stojí šampón proti všom? Tieto vlády sa inak by sme sa netrali, to je ich problém. Však je jasné, logicky neplatíš, tak dovidenia, nemá sa čo starať. Ale tu je vec, ktorá sa preniesie ďalej. Toto už je problém, ktorý treba riešiť. Vodárne tiež to majú tak asi. Ich to netrápi. Ich to netrápi, minimálne. Ja som chcel jedna krátka niečo podobné, čo povedal ten bolo. Oni, teda vodárni, ktorým, že to teda sa dneska mala zmluvu s nimi, aby základní a vládne tak potom nemá tu previdovali, neplatí čo chce. Neviem, či máš tu. Bo ak nemajú, tak potom od toho, čo chcem. Keď mi niečo dodával a ten mi nepotvrdil, že to chce, aby som mu dodával. Konkrétnu odpoveď sa na také niečo dodával. Doslova asi tak. A majú nepoľa, oni sami nevedia. Takže tam pýtali, bola tam vlastne traja ľudia, ktorí boli skúfali tí platiči, ktorí ako zastupovali všetky, bol som aj s nimi tam. A v podstate oni aj pýtali, že urobte prieskum, kto bere, koľko, kde a tak ďalej. Oni nemajú prehľad. A oni označia všetky platičov, lebo poviem, pero ten a ten, on síce platí, ale oni nemajú aký plát, že koľko platí. Keď bol dneska modrý, tak povie, veď ja som nechcel, aby ste mi dodávali. Čo hovorí? A na čo mám platiť? Potom ma nemôže to značiť ako neplatiča. To je za druhé, nie je naozaj tomu, že ako vodovod sa niekde splatila nič nie, lebo potom je tam potom tá zvláštna náväznosť, že ešte na záhrady prípadne na niečo iné. Čo keď aj ten vodovod na záhradách je náš? A potom ešte ďalšia vec, to súvisí s tým, čo povedala ten Glava, že ak teda dodávali tú vodu cez náš vodovod, tak si pýtajme za tranzit. Za tranzit plynu sa platí, prečo by sme si za to nemali. A potom ďalšia vec, ak budeme vodovod na Kofajku my, budú nám vodárne platiť tranzit. No, situácia je taká, že vždy, keď niečo riešia, že sa potom prevedie majetok. No, to nechceme. to jasne, že nie.
Ono zaujímavé je to, že to bolo robené v akcii Z, čo sme zistili, ale to bolo robené v 56. roku, 7. Ale však všetci dobre vieme, že vtedy bola východoslovensko-vodárne kanalizácie, ktoré mali ten majetok. A tým, že vznikla Podnársko, ktorá preberala majetok, tak ja si nemyslím, že by odrazu časť ulice 150 metrov dali na bok. Toto nechcú. To je zaujímavé, teda, že sa tvária, no, hľadáme my nejaké informácie, ako to bude, to ťažko povedať. Ja si myslím, že ak tam nie sú zmluvy, ak nie je vodovod tak nemáme ani právo, teraz ja ich nechcem obhajovať, to je jasné, ale z hľadiska právneho nemáme právo potom niekoho označovať za neplatičov, niekoho ťa po súdoch, aby mu zaplatil za ušle dodávky a tak ďalej, to nie je strana. A ak to tak bude robiť, tak zaujímavé, aj my a nebudeme hlúpi, pýtajme si za tranzit od roku. Áno, že sa vykompenzujú straty a nemajú potom, keby to vyšlo, napríklad, že obec je majiteľ, tak bude, prečo nie? Samozrejme, sú možnosti, to záleží od toho, či ako je stav a čo si spôsob. Nemusí byť niekde papier majetkom. Vieme, že to bolo vtedy postavené, vieme, že to v akcii Z a stavený bola obec, ale za komunistov podľa predpokladám, že tak vyšlo, že áno, postavil to obec, svoj pomoc sa dá ďalej, ale majetok išiel niekde, ktoré distribuoval. Ešte nelogicky, keď dve ulice sa zrobili na jednu, ako majú, druhú majú. Podľa mňa ešte som bude dôležitá jedna vec, vlastne, čia je voda ako surovina. No. Ak teda platíme v podstate za dodávku vody, tak platíme za nejaké všetko, čo vodárne s tým robí, a neplatíme za surovinu. A teda ak tento vodovod nie je nepatrí prevádzkovej vodárenskej spoločnosti, tak naozaj nemáme za čo platiť. Potom treba previesť záhrady na obec, ani záhrady neplatia. Ale okrem toho, vôbec celoobecný vodovod, kto stával, prečo potom tak pošiaľ, nebudeme platiť nič. Presne tak. Prejdem do extrému, dobre. Budeme pokračovať teda ďalej. Ďalšia interpelácia pani poslankyne Smolárovej. Veľká nespokojnosť väčšiny občanov z TKR. Nefungujú všetky stanice, niekde vypadáva hlas. Za každú službu vlastne platia občania. Upozorní prevádzkovateľ na zlepšenie služieb a odstranenie týchto chýb. Sami dobre viete, že tá situácia s pánom Mojčákom je aj komunikácia veľmi ťažká. S ním niečo rozprávať, čo mu povie, áno, dobre, urobím a nič. Druhá stránka veci je, že za tie peniaze 25 €, alebo koľko, tiež je iné, pretože je dobre, keď si platí niekto, či už satelit, pod 10 € asi niekde mesačne. Ale to nezáleží teda, že by mal byť nekvalitné poskytovaná táto služba, však za to bere peniaze, ešte aj z postmarky to urobil, cez inkasa niečo všetko, bez toho, aby tiež niekto mal súhlas niekoho. Ale je ťažké s tým, áno, hovorím mu stále, čo je, on tu dobre neraz za čas, veľké halo, porobí všetko, čo sa robí a to zazduchne, ako fakt je ťažká komunikácia. Čiže je upozorňovaný pravidelne, však aj ľudia volajú, že nejde, niečo stálo. Že tá situácia je stále taká, neviem ako fakt si to myslí, že čo by sme tak mohli robiť. Vyhovára sa na technický stav už tej veci, ťažko povedať. Dám aj z obce, či nie, tak to nerozumí tomu, prečo? To je obecne všetko, ako to je veci, ne? To nemá nič, to len ako obsluhuje. Veď takéto návrhy boli a jednania boli, ale či budú ľudia ochotní si priplatiť 10-násobne viac, ako teraz platia napríklad, alebo koľkonásobne za servis, hej, lebo to je vlastne ten servis, ktorý prevádzkové náklady. O to ľudí. No ale taký človek možno, čo ja viem, čo rozumí tomu, že blíže za tú sumu, ale že by bol zodpovedný. Môže to zrobiť každý, lebo na to musí mať licenciu na prevádzkovanie káblov, musí byť licencia z ministerstva kultúry. Rada pri vysielaní normálne to je inštitút. Rada pre vysielanie a transmisiu udeluje licenciu, takže nie je to až také jednoduché, že zrušiť s jedným a začať s druhým, lebo hovorím, už v minulosti, už v dávnych dobách boli jednania s inými firmami a dá sa, nehovorím, že sa nedá, ale bude to niekoľkonásobne drahšie pre tých občanov, ktorí sú pripojení na kablovku. V podstate k tomu každému platí skôr, mať vlastný satelit a tá kvalita niekde inde.
Niekto ešte na to? Chcel som mal takú dodatok k tomu vlastne interpelácie v poriadku, len viem, že chodilo teraz nejaké dodatky podpisovať za ľuďmi, aspoň u nás bol, takže každý mal vlastne možnosť si s ním priamo vydiskutovať, čo mu nejde a tak ďalej. Nejaké dodatky ku zmluve, ja presne teraz to nemám to v oku, ani neviem čo, ale dodatky ku zmluve. Myslím, že toto, čo sa týka, aby mal ošetrené zmluvy, to, čo dáva cez inkaso. Čiže chodieval, aspoň nižný koniec som ho videl za 2-3 dní. Neviem, pokiaľ došiel. U nás bol. A tým chcem povedať toľko, že bol s tým dodatkom, tak u koho bol, každý mohol si s ním prejsť, pozrieť, čo, jak mi to ide, hej. Takže ako interpelácie je v poriadku, vravím, u nás bol a potom nižnú časť obce obehoval, no možno už aj mesiac dozadu. A neviem, že či ostatných ľudí potom urobil, neurobil, alebo prestal v tom procese, alebo čo. Tak mu zase časov napadne, zase dokončí niečo, aký to treba. Možno, že vlastne tou cestou majú ľudia možnosť. Ale vieš, on príde ku tebe, ty mu povie, že sú chyby a tak v obci robí ráno dobre a potom voláš 4 razy, ti nedvíja telefón. A pravidelne telefón nedvíja, takže... Tak to už som počul, že SMS-ku mi napíšte, hej. Aj tak neviem. Neviem, no. Ešte niekto chcel ku TKR-ke? To nie je to hlas. Ďalšia interpelácia. Na minulej interpelácii bola daná otázka hľadania možnosti oslovenia dodávateľov, ktorí sa zaoberajú kreslením na okná a zistiť cenu, aby sme sa vedeli orientovať, čo by sa dalo robiť hlavným oknom po dome nádej. Chceme vedieť výsledok, či sa niečo listu respektíve preverilo. Preverilo je to, že výtraž, to by v podstate bolo, že sklo, ktoré sa spája s tekutinou lovom, je minimálne, je to vlastne 5 m štvorcových, minimálne náklady je 3500 eur. Listoval toho pána, ktorý robí v Levoči, české meno má, ale robí vlastne tieto výtráže aj architektia, on povedal, že minimálne cenu toľko by to stálo. Už reálne podľa toho, aké by tam bol námet a čo všetko by, aké farby a niečo všetko by tam už vyšlo. Zistili fóliu, ktorá stojí na v podstate 100 eur a je pripravené tam zatiaľ to fólia. Je to dočasné riešenie a podľa toho záleží, aký spôsob to rozhodnete, či bude rozpočet, ale tam bude povedali, či áno, alebo nie, do akej cenovej výšky bude ešte, keď by chceli robiť a byť. To je vlastne taká situácia. Tým, že je to v podstate 5 m štvorcových skladov. Taká siva pôjde takým ornamentom, takým jednoduchým, aby to nebolo nejaké znamlivo. Proste to zakryje ten výhľad von aj do vnútra. Môžem sa k tomu pýtať? Áno. Lebo mala som možnosť a bývalého vedenia som sa pýtala ohľadom aj vlastne tejto problematiky, ale veď už táto výtraž bola spolu so stanovnými salom nejako vybavovaná. Len potom prišla tá výmena, tak sa to nedotiahlo. My sme znova boli s tým pánom, ja som bol s tým pánom. Ten istý, u neho by koľko to bude, on tu bol, ale aj so mnou tu sme pozerali koľko, že čo by to bolo a v podstate nejaké námečka navrhovali, že by vychádzal z erbu. Erbu plus niečo ako je skresenie, takú myšlienku povedali. Tak vraj, že asi, že minimálne takto, minimálne 3,5 000 eur to bude stať. Ale reálne, ako samozrejme, nejak vyšší by nešiel, že to záleží od toho, že aký materiál a čo, aký námet to bude. Meno si nepamätám teraz, lebo také české meno. On so synom pracuje. Tak potom ešte jednu interpeláciu, pán Ravecký, a to obratil sa, a občania sa ma pýtajú, na koho sa majú obrátiť, ak autobusov SAD je neustále zima, týka sa to hlavne ranných spojov a spojov, ktoré chodia na nočnú smenu. Tak v podstate bude ono na Sadku, alebo potom na mňa, na nás a my sa budeme pýtať to isté. Vlastne túto časť, čo týka tej kvality cestovania, sme vlastne prechádzali aj, keď sme riešili cestovný poriadok aj s pani Rozhardovou, tak robia všetko, aby to tak fungovalo dobre. No, Išlo na jedného šoféra, že väčšinou ten jeden šofér vždy, keď ide, vždy jezdí. Nevedeli mi povedať meno, že... Tak ono tam treba skladať konkrétne, lebo on takmer rozprávali tiež, že ak je nejaký problém, treba povedať, že ktorý spoj, lebo vedia, že majú problémy vodiči. Takže skôr, keď je informácia, ktorý spoj, a viem povedať, že ten na ten spoj, alebo ten na ten šofér počas jeho spoja je taký stav.
Takže toto by bolo všetko v rámci interpelácií, pokiaľ máte ešte nejakú otázku, pán Koreň. Moje interpelácie prišli asi neskoro, musím ich len teraz. Včera ešte o 10 som pozeral. Nie, bohužiaľ, to som, na ten termín som sa nechytal. Ja nebudem teraz ich rozprávať. Poprosil by som potom odpovedne. Je tam nejakých 6 otázok. Potom dáme na výsledky. Aspoň stručne. Však aspoň pre mňa, že by som vedel. Sú to niektoré interpelácie, ktoré možno nie sú realizovateľné teraz v zime, takže ja si ich budem potom kontrolovať. Dobre. Možno aspoň pre mňa, alebo aspoň napísať, že beriem na vedomie. Píšeme, kedy sa bolo nesprávnosť, bol preč. Hej, v poriadku, my máme tiež plno v podstate. Ešte na krátku, keď môžem, lebo dneska je povedať, že určite. Nedávno začal platiť nový cestovný poriadok SAD a neviem, či mali ostatní poslanci nejaké poznatky alebo nie, ale viem, že ľudia majú pripojenky minimálne k tomu stroju, ktorý chodil zo Svito 4.18 a vlastne teraz je posunutý, takže nejak tak odchádza teraz len z Popradu a tak ďalej, takže že to je jednoducho nedobrý spoj, neviem o ostatných, či sa s tým dá, alebo že dá niečo rožiť. Preto to hovorím ako to výbor. Potom jedna vec, ja to trošku ináč uvedem. Mne sa páči ten sledovce, ktorý je zrobený, ja si myslím, že ľudia sú spokojní, uvidíme, ako to bude cez zimu a tak ďalej. Len ma mrzí jedna vec v tej súvislosti, ja si myslím, že je to dobre, že sa to zrobilo a naozaj to ma teší, že je to robené. Ale mrzí to, že napríklad, to je strašne dobrá fotka. Nedávno na tej križovatke pri požiarnej zbrojnici, tam skoro v križovatke bola tá rúra, ktorá je odfotená a potom tam, jak stával autobus, tu vedľa toho spolku, tak tam boli také dve. Si myslím, že keď už ten stredovce je urobený naozaj pekne a složito, ale tak aj takéto zbytky toho stavebného materiálu a potom sú tu ešte kopy toho, neviem nazvať toho piesku jemného, ktorý tam je pri tvorte pri Bernadecovcoch, tam taká hľadám, teraz je to relatívne už trošku zakryté s ňou, takže do jary to bude schované, ale prečo sa to hneď dnes práce preč a nech ten stred obce, keď už tam je tak urobený, si myslím, že aspoň vizuálne dobré, ak to bude funkčne dobré, to je super. Prečo si necháme vlastne taký bordel, hneď popri tom novom a dobre urobenom, niečo také. To je jedna vec, že to vyzerá strašne. Tá rúra tam zmizla teraz, našťastie tam šťastne. Ale za druhé, tam stačilo, že prišiel len trošku od uraženia, posunul do cesty a niekto, kto ide s autom horám, tak presne to len tak fúkne. Druhú vec ešte, teda keď veľmi krátko, ja som to hovoril ešte na predchádzajúcom zastupiteľstve. V podstate okolo tej štátnej cesty, keď ideme na Bielý potok od nás, je už, tak by som povedal, zdevastované, zničené to zábradlie, ktoré sa doslova páda, prepaduje, je polámané, je životu nebezpečné. Ja si myslím, že nepatrí to obci, to je samozrejme, ale mali by sme asi minimálne s okresnou správou si bude tom rokovať, alebo ich na to upozorniť, alebo niečo s tým zrobiť, aby sme neskončili tak, že vlastne ono najskôr spadne zábradlie a potom nás spadne, že sa zväzie a je samotná vozovka. Ja si myslím, že toto som robil len veľmi narýchlo včera, v mobile, no za mňa to nevyzerá jednoducho. Ani dobre, ani bezpečné. To boli asi tie tri veci, čo som. Tak čo týka cestovného poriadku, cestovný poriadok, keď vlastne prišla až do Sadky, taká výzva alebo upozornenie, že je možno zmeniť cestovný poriadok, aby sme nejaké pripomienky dali, zostali komisii a bolo to vlastne aj na webe, aj na každý nejaký spôsob, nejaké zmeny. Vlastne tie boli spísané, boli poslané na Sadku, na Sadke mi bolo povedané pánu, ktorý to robí, že je dobré, aby sme to prekonzultovali s pánom starostom Cešinama, nám tomu, že na zníženie, na skratenie času bolo potrebné presunúť spojece Štrbu, niektoré spojece Štrbu, čo je v podstate ušetrené 10, niekde aj 15 minút. Pán starosta je aj členom komisie, dopravnej komisie na Ústke, ktorá v podstate schváluje tento cestovný poriadok alebo ďalšie finančné prostriedky súvisiace s autobusovou dopravou, na čím je vlastne závislá aj Sadka Poprad. To je vyjadrenia neviem slušného názva sme nemohli presúvať. Tieto spoje
avšak došla zhoda ani tak s ním ako vododostatkou, že po spracovaní to je spoje možno, že 3-5 minút. A čo sa týka toho spoja, konkrétne, ktorá je spomínal, viem, že to bolo všetko, čo sa robí zmeny na základe žiadosti občanov, na základe informácií, ktoré komisia zozbierala. A s tým, že si potom presúvali niektoré 10 minút kvôli tomu, že ďalšie spoje sa nadvizovali na niečo. Čiže preto možno došlo k takémuto, aj pri tomto spoji došlo nejakému takémuto posunu. Ale všetko vychádza na základe tých listení, ktoré boli získané od občanov. Ten spoj nešiel tam kvôli tomu, že niektorí ľudia popraviť do 4-4-5 nemal šancu s tom. Prečo? Lebo bolo, každý spoj bol odvodný, že prečo. Ono viete, spoj vyhovieš, druhý vyhovieš. Čo sa týka tej rúry, tak Čebostal, keď končil vlastne povede, tak mal to všetko sprátať, bolo aj s tým, že to okolo, že treba sprátať. Neviem, kde je teraz tá rúra, ktoré tu chcela deti, že mám nejaké rúry na more. Sú na Federku. Všetko sprátať. Takže tieto tu... Nie sú tam nie, a čo sa týka zábrady, a v podstate toto sú... Ja to už som rozprával, ja s rejiteľom, Slovenskej spravice za Slovenskej spravice strania Slovenského, v podstate on povedal, že nemá finančné tieto finančné prostriedky schváluje Úzka. Sám vo Keku si tomu si niečo napíšme, povedať, aká finančná či už zimku, alebo taký stav aj tohto našho zariadenia. On je práve môže napísať, tak to stále po týchto, alebo bezpečnosti, ale samozrejme tým ja zlepšie podmienky policajtí. Sa napíše, dáme to. Dobrý deň, vítame pána poslanca Bulčáka. Ďakujem veľmi pekne. Pán Bulčák, pán Blava ešte. Ja by som mal taký postreh. Bola pripomienka občanov takisto, kde sa tie autobusy vlastne odstavujú. Idú zimné mesiace a vlastne autobusy stáli pri Novej Požiarnej zbrojnici pri Stupe. Tam vlastne ako vychádzajú deti zo škôlky, teraz vlastne sa zvečeriavajú skôr. Rozprávali, aby som pripomenul pánovi starostovi, respektíve obrátil sa so žiadosťou na sadku, aby parkoval ten autobus niekde inde. Keď môže sa stať, že deti, keď idú zo školy, alebo zo škôlky, že by náhodou neperli teda. Môžu tie autobusy parkovať kde, na jednom mieste, ako je pred vstupnou bránou do materskej školy. Či to pôjde o to, on bude v podstate každý ľudí, že pôjde za takých posúd, kde jazdiť. Problém parkovania autobusov je tu asi dlhodobý. Nemá opäť také niečo ako napríklad Čuňava, že má garáž. A sa snažia tiež aj títo vodiči a môžu píkať zaparkovať, keď majú hore na parkovisku, lenže problém tým, že zachádza krádež, či už nafty alebo ku poškodením autobusu. To je ďalšie, preto sa vlastne stiaľujú, dá sa povedať aj tam, že tam nejaké svetlo tam je, ale aj tam už došlo k takému niečo. Keby ho napríklad posunul do tej zóny, ako je ten chodník, či to sa poškodí? Už bol aj tam. Sa poškodí ten váš bal? Aj tam, ale tam stále autobusy. Posunul sa ďalej, aj tam je zase. Občania sú spokojní aj tam, ako fakt je tu problém taký, že kde dať, tu nemám také nejaké plán. Napríklad desácky autobus? Keby na Súvolku starý. Do Brieška? Tam to boli zase ťažnosti, tiež tí ľudia, čo chodia do kostola, to tam vadí a tí úplne estetike. Každé jedno miesto, ktoré bolo, a to čo informácie stále niekomu vadí, tak to povie. Treba zrušiť, ale to musí na chodí každému všetko vadí. Tak, je to normálne. Deti zo školky môžu doporovodiť s rodičom, lebo sme tam dostali niečo, tam je požiaľ. Ale je to križovatné, neprehľadné. Ja viem, vidím aj od vás. Si povedať dvakrát, samozrejme. No, ďakujem. Prejdeme teda k ďalšiemu modulovania. Ešte diskusia nie je dobre, tak? Sme skončili. Interpelácie sa posielali a sú skončené. Dobre, najlepšie je dať to nevhodný čas a potom už je skončené, koniec, už je finta, víte, vojna skončená. Budeme prebrali, ak chceš Boreň. Vodovod už je splnený. Vodovod už je porušený. Už to máte. Jasne. Už dvakrát, už boli dve interpelácie. A budem opakovať pol hodiny rozprávať. Netreba pol hodiny, len že kto ju bude platiť, som zvedavý, nie ja. Ja mám budík, hej, ale paušalisti.
A že kto vám dal mandát na to, že by cigánom platili ľudia za vodu. Toto je prizvukované mne od ľudí, že to treba. Nie mne vysvetliť, ľuďom vysvetliť, občanom tejto obce. Akú sumu platíme? No, ako vieš, že platíme? Teraz som povedal, že ak bude to platiť obec, takže kto vám dal mandát na to, aby sa voda cigánska, ktorú cigáni nespotrebujú, ale ktorá vytečie do jarku, obec má peniaze z našich daní, hej. A keď sa má tak prerozdeľovať, že máme pustiť z hadice vodu do jarku a platiť za ňu, tak potom to treba riešiť aj ako inakšie. V podstate budem vlastne pôvodne rozprávať znova, pretože musím začať od začiatku rozprávať, ako bola celá genéza vývoja toho všetkého, čo tam je. Budem musieť rozprávať o tom, že prečo to došlo, ako došlo a tak ďalej, aj prečo sa platí, ako sa platí. A to je v podstate záznam, keď to má tak povedať. Pre teba len zákonnú informáciu, obec platí 3 €. Mandát je zo zákona. Ak by sa rozhodli, tak vieme 10 € na mesiac. A to z dôvodu hygienických vecí, nie z dôvodu toho, že by išli niekoho podporať, že neplatí vodu. To nebude napadnutelné, keď tam bude poladovica a dajaký ten, kto sa ide napájať, tam spadne a bude mať úraz. Snažíme sa robiť posypy, aby tam bol nejaký spôsob bezpečné, to bezpečné miesto. Každý vie, že tam ide náhľad, nie že odjazd tam niekde je. No ešte ku tým posypom, že to už sledujem tak dobrých 5 rokov, že pred obecným sedením, deň 2, furt sa vysype celá obec. Čiže teraz je vysypaná tohto týždňa a budúce 2 mesiace nebude vysypaná. Budú len určité časti, určité úseky cesty obecnej vysypané. Je to tak, či to nie je tak, či jak? Ja myslím, že by to bolo limitované tým, alebo podmienené tým, že to bude pred zastupiteľstvom. Snažíme sa posypovať tam, kde sú obce, kde je to najakutnejšie. A to, že sa posypalo celé, tak kvôli tomu, že už to bolo vyjazdené a bolo sadené. Tak to bolo len potreba to všetkého. Vysypovať môžeme každý mesiac, každý týždeň, ale všetko stojí peniaze. No, teraz som na to pripúšťať povedať, že naši spolubratia majú vysypaný až na hrubo tam piesok, hej. A tam od Jana Háziu hore tým kopcom porátam tie skalpy, kavrigies. Takže neviem, či tí ľudia, ktorí odvádzajú dane, majú mať na šikmej ploche a tí, ktorí idú po vodu, nech idú po šutrovisku alebo ako. Nie je to takto robené. Ideme pozrieť. Ako je neviem, že či stav je takýto, hovorím, nie je to takto robené, keby sme niekto teda vyšetrovali. Dobre. Čo? Všetko? Hej, ešte ten záchod, čo myslím, že ste ho dali zlikvidovať vy, aspoň si myslím. Ale bordelu tam okolo toho, ale to bude treba najavo robiť, bo teraz to Ježiško popratal. Tam bolo, jak boli rúžové vesty, tá 6 metrov plastových pliaž nás zbierali okolo toho sirotinca tam. Takže, a čo tam je ešte okolo toho ďalej to? Ale nie, že by to robili rúžové vesty, ale niekto to zrobil, spôsobil to ten bordel tam. Tak jedno spôsobil, jedno, kto je majiteľ pozemku. To je žiadna výhovorka, je majiteľ pozemku. Majiteľ pozemku je, kto je. Zákon jasne hovorí, kto zodpovedá za úlohu. Tak to budete dneska schváľovať, keby si to tak je dobré. To nie je výhovorka. Preto riešime takto veci, ako riešime, aby tam ten bordel nebol. Keď my sa tvárili všetci alibisticky, že je to pozemok víc Pereana Miša, tak sa môže pozerať, aby sa nakupovať. Na tie možnosti, ktoré máme, tak sa to robí. Tak tam sa deje, jak skončili role bývalých vlastníkov, tak teraz sa robí nasyp, potom sa postaví tam záchod, potom o 2-3 roky dreváren, potom sa to zlikviduje a postaví sa tam bytovka. Tak to je minulých 50 rokov. Takže ideme čakať, kým nejaký náš spolubrat si až nad Petra Kondulu nepostaví latrinu, bo to tak sa ťahá, hej. To je tiež ničie, akože, je to lesov síce, no ale akože ničie, ale obec, kataster obce to je, hej. Tak tam by mala byť nejaká ruka, že toto sa nebude tu robiť. Takže robí veci tak, aby sme robili, ako máme.
Ja sa spýtam otázku, že 4 roky si bol poslancom, ktorý mal na starosti Kufajku. No. Čo sa zmenilo počas tých 4 rokov, ktoré si ty robil? Aký bol sa na začiatku a aký bol na konci? No, nie som pripravený na to, ale keď by si chcel... Ja nepoviem konkrétne, že to, vo všeobecnosti. Nie, nejde. No, je to interpelácia na starostu, dobre? No. Ja by som odpovedal nie, ale ja sa pýtam takisto proti otázku. Potom niekedy, keď budeš pripravený, tak si môže to vydiskutovať. Ale ešte jednu vec k tejto tu mojej akože kolónii, keď už zase mi poviete, že zákon tak káže, áno, káže tak zákon. Keď žiadajú o stavebné povolenie títo naši spoluobčania, tam taká klauzula sa nedá napísať k tomuto podpisu, súhlasíme, hej, ale bez toho, že inžinierské siete k tvojmu bývaniu nebudeme stavať ani v budúcich 1000 rokov. Nie, niekto si zoberie a hovorí na stadiel si postaví kolibu a my budeme mu panelovú cestu robiť, vodu a čo ja viem, čo všetko iné. Inžinierské siete, ako som povedal. Tam ich nikto neženie do toho kopca a tam sa nedá urobiť cesta, tam sa nedá nič urobiť, tam len treba vodu vyťahnuť a z Kufajky ešte nikdy jarek netiekol a teraz tečie. V podstate jedna vec je to, že hovorím, keby si poslal interpeláciu skôr, ja presne vyberiem jednu stavebné povolenie, vie povedať konkrétne, aké sú podmienky, pri ktorých sa dáva stavebné povolenie. Ja si nepamätám, aké som mal ja svoje, ale viem, že sa učujú podmienky, čo ja viem, vodárne, podmienky, ktoré vlastne v rámci vyjadrenia vodárov sa musia splňať podmienky. Elektrikári tiež v rámci vyjadrenia elektrikárov sa musí splniť nejaká podmienka s tým, že väčšinou každý chce, aby bol privolaný človek. Ale teraz si konkrétne ja neviem odpovedať. Ak by si povedal skôr, tak všetko ti vykreslím tak, ako je, ale je to v rámci zákona. A nemyslím si, že by niekto povedal, že to je každý, že urobíme mu a do domu. No ale potom, keď tam bude nehnuteľnosť stať, ktorú nevieme zakročiť, že by koniec, zakázaná stavba ďalej, už bude tam stať, tak bude chodiť a otravovať. A nemám vodu, nemám prístupovú cestu, nemám to, obec riešil. Ale tak to je. Doteraz. Takže ja si myslím, že to len akože pripomienka je, hej, že už keď podpisujem dačo, tak dobre, áno, keď chceš tam bývať, ale na vlastné triko. Cesta. Ale viem, že takýmto spôsobom hovoríme, keď niekto, že v podstate si to môže prikladať jedným počku tomu, aj tvoj problém, akým spôsobom zabezpečiť, ale musí sa zabezpečiť tak, aby to bolo vyšľovať zo zákon čím inší. No toto istou vodou, to ľudia normálne sa pozastavujú, že jak to je. No. Že máme sedenie, takže treba to vysvetliť. Dobre, to som rád. Návrh na uznesenie obecného zastupiteľstva konaného dňa 13.12.2012. Obecné zastupiteľstvo v Liptovskej Tepličke uznesením 193 z roku 2012 berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení. Uznesením 194/2012 berie na vedomie správu o činnosti Komisie verejného poriadku, sociálnych vecí, kultúry, mládeže a športu. Uznesením 195/2012 schvaľuje plán činnosti Komisie verejného poriadku, sociálnych vecí, kultúry, mládeže a športu na rok 2013. Uznesením 196/2012 berie na vedomie správu o činnosti Komisie regionálneho rozvoja, služieb a životného prostredia. Uznesením číslo 197/2012 schvaľuje plán činnosti Komisie regionálneho rozvoja, služieb a životného prostredia na rok 2013. Uznesením 198/2012 berie na vedomie správu o činnosti Komisie verejného záujmu. Uznesením 199/2012 schvaľuje plán činnosti Komisie verejného záujmu na rok 2013. Uznesením 200/2012 schvaľuje kalendárny plán zasadnutí obecného zastupiteľstva na rok 2013. Uznesením 201/2012 schvaľuje VZN o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady so zmenami oproti návrhu v časti 8, paragraf 24, bod 1, so stanovením
sadzby poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na obdobie jedného kalendárneho roka vo výške 13 eur za osobu a rok. Uznesením 202/2012 schvaľuje VZN o určení príspevku na činnosť školy a školských zariadení predloženými návrhami poslankyne Vešturovej. Uznesením 203/2012 schvaľuje VZN o poskytovaní sociálnej pomoci obyvateľom obce v prípade živelnej pohromy formou jednorazovej sociálnej dávky. Uznesením 204/2012 schvaľuje VZN o povinnosti vypracovať a aktualizovať povodňový plán záchranných prác. Uznesením 205/2012 neschvaľuje návrh na zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 3/2012 a uznesením 206/2012 schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9a odstavec 8 písmeno B zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci v platnom znení predaj nehnuteľnosti nachádzajúcej sa v katastrálnom území Liptovská Teplička, pozemku registra CKN parcelné číslo 2580/3 o výmere 45 m2 a pozemku registra CKN parcelné číslo 2580/4 o výmere 36 m2 podľa geometrického plánu číslo 50/2012 vyhotoveného firmou Geoplan Ludvíka Svobodu 4885/91 05801 Poprad zo dňa 29.10.2012 v prospech Márie Mezovskej, rodenej Mravčákovej, bytom Milennického 304/25 Svit. Cena za odpredávanú nehnuteľnosť je 350 eur za metr štvorcový. Pozemok je priláhlou plochou pozemku zastávaného stavbou vo vlastníctve nadobudateľa, ktorý svojim umiestnením a využitím tvorí neoddeliteľný celok so stavbou.